Správy televízie Severka. Vyše bytče, živ v tej ze, dzíne v tej ze, dzíne, hej, v tej ze, dzíne. A šiju krpce, i pre. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.